Čaute kamaráti, zdravím vás pri ďalšom videu. Toto bude len také kratučké video do tej dosky tu, čo je napravo. Vám ukážem, jak nahážem všetko toto, čo tu je. Toto tyčku, také nože, také sekerku. Bo tak dohovoril, že s vrhacími nožami není problém hádzať, že to dokáže každý. Treba si to skúsiť. Žiadny nož není tak vyvážený, že by ste ho hoci jak hodili a že by sa zapichol taký nožik. Neexistuje. Všetko je o technike. Oceľová tyčka, hej. Takže tak, jak som vám ukázal, hej, tu je to všetko naházané, tak som to trošku rozmiestnil, že by mi to tu všetko vošlo. Tu je tá tyčka. A tak na kope to tu je, no. Takže dá sa zapichnúť úplne všetko. No a toto sme tam naházali, tu je sekerka. A teraz si zrobíme na cieľ, zoberieme list. A ten tu žďuru. Odkusím stonku. Tu bude. Pošleme tam sekerku. Toto to není možné. Vidíte tu, jak ho odsunulo. Ale toto ja mu neodpustím teraz. Teraz to dostať. Teď to schytal, jak to mal. Dobre, takže tak. No, takže potrebujem nový terč, ľudia. Dobre, takže toto video končí. A vidíme sa potom pri ďalšom. Čaute.